ja si ho pustím. Ty si ho môžeš pustiť, však teda nevieme, ale zatiaľ hovorím. No. Po prvej tretine 1-0, no. Nemôže mi taký ľahký bol. Nie tak slovo, ale taký. Aj keď pokiaľ na to robí, že ostane na vykrečka i celé, že nebo dá. A že z toho, keď odchádza, bolo dobrá prečo. Ale to je tak, to si uveríme, že odchádzaš. Víňa to má toto si. Však to hovorí, že 5 rokov. Však práve, do 2005. No, tak ale ešte nemáš prácu. Dobre, prácu. Ty máš teraz pracovnú zmluvu, kde? Ako inak. Andy má to za firmu. Andy na firmu. Nie je to čo za firmu, Andy na firmu. Nízkovú firmu? Nie. Tak to by som aj chcel takú robotu, že nič nerobiť a veľa zarobiť. Vlastne, vôbec nič nerobiť. Tak ja viem, že ty si robotu vždy nájdeš. Aj keď by si nemusel. Na to sa náhodia. Toto, keď sa bol tam na Kryme, na Ukrajine, tak keď sme mali exkurziu v Evpatorii, tak také úplne minimalistická električková prevádzka, jednokolajné trate a za pár vozov, tak sme sa dostali do vozovne, keďže je to na Ukrajine, tak žiadne problémy s SPS-kou, proste všetko sa dalo ukecať. Tak ako... Cicho!